Takže čaute ľudia, je tu nové video a s vami je tu váš obľúbený, možno neobľúbený Mikroking a Antiraptor. no, takže ľudia, máme tu taký menší opening a dneska získame nového brawlera. Takže sa podržte, lebo tu máme 925 coinov, alebo čo to je? Čo to je? No proste týchto kreditov. Áno, kredity. A teraz si to ideme otvoriť. A PEM máme hotovú. Dáme let's go. A mytický brawler. A kto to bude? No, asi ľudia, ja si vyberiem Mortisa. Ten je tam najlepší, ale A ja mám hneď na ňom 560 a teraz. Sledujte. Hore, dole, doprava, doľava dole a epic. Ľudia, a teraz mi padne nejaký dobrý brawler. Iba na Karla. A ľudia, môžete si pozrieť, že som dosť pokročil, akože. Otvor sa. A mám 21 brawlerov, lebo mi padol z takých zafrí, čo som dostal 6, mi padol, kde je? Gas. Pozrite sa, aký je pekný. Hneď som si na ňo kúpil skin. Lebo Gasa mám fakt rád, ale a máme to najdôležitejšie. Hypercharge na El Primo. El Primo is here. Dobre, a teraz si ideme skúsiť PEMku, takže si ju trošku vylepšíme, lebo nemám powerpointy. A ja Antiraptor, hneď túto hru dohráme. Nebojte sa, a ja mám na Edgara Hypercharge. Ale ty máš iba na neho 538 trofí. To čo má? Ja som v živote nehral s touto. Takže tak, spam. Tu máš. No, moc nie. Tu ma to healuje. Áno, gól. Easy. Teraz chcete vidieť Messiho? Aha, Messi. Nie. A teraz tento to dá. Easy win. To akože proti botom, toto sú boti. Čo? Toto sme nedali. No, sleduj. I Messi. Ankara Messi, Kara Messi. It's the gold. Nie. Ale Gól! Ľudia, napíšte do komentárov, že kto je gold. Ronaldo alebo Messi. To je jasné, že Ronaldo. Prečo by? Lebo je. No dobre, takže ty buď ticho. Dobre, ty. A ešte si otvoríme túto 10 gemov a 100 kreditov. Už to viem povedať. A že by sme získali mytika, že by som to kúpil. Ale nie. Tieto fake z lavičky, nie. Ale dneska by sme ešte mohli ho získať. Fú, no, neviem. Asi ťažko. Tak si zahráme hru. Poď. Bravel Ball. No, Bravel Ball, to je dobré na PMko. Ale aj na Edgara. Na všetko je to dobré. Okay. Aha, teraz som dobre postavený. Teraz strelím do stredu, zabijem ich, posuniem si doľava. Takže sledujte. Čože mňa zabili? Máš ty onú PMku? Čo by som nemal? Máš ju? Áno, mám. Nie, zabij ho. Ja čo ti nejde? Musíš si dať preč Edgara, lebo títo sú silní. Ježiš. No tak kvôli mne hráme proti silným hĺbečkám. Nie. Daj si iného brawlera. Na ktorého mám máličku poháričku. No tak ja ti ukážem, lebo mi pokazíš PMku. Susket brawler. Choď úplne dole. A choď. Ukáž. Tiež 19 na Gryfa. Choď tohoto. Týkam. Tyk. Toho viem trochu. No daj ready. A hoď tam potom tie hneď do stredu háč.
tie míny, alebo čo to je? Mini. Míny. A mimimi. No a teraz Pemka, jaké má svaly, mužatka, čo? Prosím ťa, je tučná. Čo? Že ja som zomrel? What the hell? Mal si to hneď hádzať do stredu, nemal si sa kúkať. Nechaj. Dobre ty. Daj oného, ultinku. Hoď ho. Nech ide. Ten je veľmi silný. Ten je Maličký. OP. Maličký prd skóruje. To je tučný, veľký prd, ale dobre. Tu máš. Či čo som Tu povedal? máš. To je Big Bag. Áno, nechaj. Hoď oné, hoď kamaráta. Kamaráta, opäť. Kamarát. Gól. Kamarát tam skáče. Hat-trick. Double trick. Alebo jak sa to povie? Dáme exit. Nie, dáme exit. A ideme zase, poď. OK. Pemka je dobrá. Ani neviem, jaké sú na ňu skiny. Áno, je trošku chorý ľudia, takže... Mal som teplotu. Ale už nemáš. Zajtra ideš do školy, takže... Pondelok, ty. Pondelok ideš až do školy. Áno. Ale ty si gec. Jaký gec. To kto povedal, že ideš pondelok? Pani doktorka. Pani doktorka. Jak som to Aha, povedal? easy win. Ešte si tu zastanem. Čo? Chodím. Čo chcete? Ale ja nechápem, akože Riči, prečo sú oni u vás, keď tu je reálne lopta? Mám takú maličkého. Nech sa spavne. To je taký. To som aj ja urobil. Jak som ich vyprankoval. Hodím tam prda. A ja tam hodím hýlovačku. Ďakujeme za Díky. ďalšieho prda. A teraz zase si počkám. Ľudia, a bum. Skáč tam. Easy win. Skáče. Moja hlava. Počkaj, to je naozaj tyková hlava. Áno. A ty potom ideš bez hlavy. Áno. Wood. Však on si hádže hlavu. Pozrieme skiny na ňu. To čo je? Toto čo je? Toto Stonks. money. No, Počkať. Toto je veľmi ale drahý ideme skin. za El Primo. Is here. No to som zvedavý, že jak pôjdeme. Jak pôjdem. Ja pôjdem, lebo mám hypercharge. Ja pôjdem. Potom lebo si daj mám Edgara. hlavu. Ale nie, nedávaj si Edgara. Musíme dávať tak, že na diaľku. A na blízko. Áno, mám ranked ľudia ináč a dosť dlho nevyšlo odtiaľ to video. Takže tak, Bibi tu máš. Ja som ju chcel prehodiť. Nehodím tam prda, Hoď tam prda. ale som zumrel. Tak ho hoď teraz. Hlavou. Teraz ho hoď. Rýchlo prehodím. Bum. Ten prd tam Nie. Áno, daj mu brok. Cold. Broke. A to je kol, nie? Či brok? To je cold. Yes, za chvíľu mám hypercharge. Nemám za chvíľku. A hypercharge. Ja už mám hlavičku moju. Hypercharge. Kam zdrháš? Hej, kam zdrháš? Preč. Áno, choď. Hlava. Áno, nemáš hlavu. Ale hraj. Videli ste moju hypercharge. A jak som si ho prehodil. Moju hlavu? Nie. Dobre. Ale my sme sa preskočili. Choď preč. Dobre. Ďakujem za Nie. prepálku. Bibi. Choď, daj. Hoď tam. Ale tá Bibi OP. Ja som to mal chytiť. Kebyže sa nejak vyšprintuje. OP hlavičky. Ej. Hlavu. Ono ma trafilo. Ja mám málo. Hlava. Moja hlava je dosť OP. Nie, však som tam skákal. Už idem na Majka. Ale asi to ukončíme, lebo už dosť. Ja som dal 6 kilov. Jakže dosť. Dosť dlho natáčame. No dobre ľudia, takže majte sa. Ja tu mám pekný. Vôbec si nerobím reklamu. Čo?
na môj klub. V mojom klube môžete sa prihlásiť, alebo takto sa volá KFD. Už máme toľko trofí, však teraz sme mali menej. Je tu dosť aktivita, akože, takže sa pripojte a pozdravím ich. Ahoj, to čím video. Bum. No, Natočil som a môžete sa tešiť u ďalších videí a dneska vyjde možno aj Brookhaven. No, nie dneska, ale ešte dneska ideme natočiť Brookhaven. Takže sa majte a my ideme... Ty gon má jaký skin na ňo. Dobre. No dobre, ukončíme. Takže majte sa a čus! čus.